Dobre, ráno priatelia, Majka stoj. Takže je skoro 7:45. Vyrážame veľmi skoro. Trocha sme to neodhadli. Je zima. Je nám chladno. Majka sa tu schováva po zároch. Chceme robiť ranné interview, inak obliekli sme sa jak dvojičky. Nebolo to plánované, neviem, či to vidno. Úplne vôbec. Majka, ako sa cítiš? No, ešte by som ležala v posteli. Ešte by som ležala v posteli. Som ešte taká, že... I don't know. No, tuto mladenec má krátke rukávy. A my sme tu nababúčené ako v zime. Takže ja mám bundu, sveter, pod tým blúzku. No ja som na tom tak... Zima je, zima je. Inak mám tu pekné street art po Barcelone, to by mohla byť separátna tour. Ale kde ideme? Tu je stopka. Where do we need to go? Carrer del Farigola. Práva by sme mali ešte. To práva? Áno, ale iba chvíľu. Tam asi pôjdeme dole, alebo čo? No. O! Oh. Gaudiho podpis je všade, vážený. Toto je Gaudi. A jeho roztrepané kachličky. Tak akože všetko potreboval využiť, no. Akože ono sa tu so mnou rozpráva, ale vôbec netuším, čo mi to hovorí. Toto? Tam. Oh, autobus. Nechcem, aby nás kosilo. Akože o tomto čase chodia u nás púšťa dobre. Ha! Deti do školy. Cyklista nás. No. Oh! Chlapu môj. Will do. Prepač, Majka. Pardon. Ty svietiš. Už som sa nestratila. Áno. Dobre, ja už zaprestanem asi natáčať. Myslím sa, že...